menom. Ako to sa volá? Novozvolený český prezident, ako sa volá celým menom? Počkajte, to bol tučím ten Husák. Bol to ten Husák. Ten bol prvý prezident. Teraz je novozvolený nový český prezident a teraz ho zvolili. Ako sa volá? Ježiš, ja som aj vedel. Hovorím, tak čapká, tak chodí. Jeho tiež porošla takého chudáka. Nepozerali ste ho? Chudák on išiel normálne akože a chudák padel, a mi ho bolo ľúto. Ale však ho zvykli potom. Tiež asi budete mať voľakým tlakom problém, lebo čo. Ale meno neviem. Zemanovič, no neviem, no zabudol som. Taký fešasitko, taký. Tak ti ide, tak ti hlavu kýva. Ale vyzerá mi dobrý, neviem, no, či ho černé bere.